Posádkovom klube v Trenčíne môžeme vidieť v týchto dňoch novo nainštalovanú výstavu, ktorá dokumentuje históriu československého vojska. Ako výstava vznikla a čím je zaujímavá, sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Klub vojenskej histórie protifašistického odboja zorganizoval na počesť československého vojska na Strednom východe a v Severnej Afrike v rokoch 1940 až 1943 výstavu fotografií. Pre všetkým sme chceli ukázať mladej generácii na jednotlivých 10 paneloch, ktoré sú tu vystavované v našich priestoroch, aby sme si pripomenuli v podstate formovanie tej československej jednotky, československých vojakov v tomto teritóriu na Strednom východe a Severnej Afrike. Dnešná výstava je druhou časťou seriálu, by som to nazval, výstav, ktoré plánujeme vytvoriť o odboji Čechov a Slovákov v druhej svetovej vojne. A výstava je určená predovšetkým pre širokú verejnosť s dôrazom na mládež, aby v podstate sa pripomenulo to, čo v minulosti sa moc nepripomínalo, a aby bolo vidieť, že naši otcovia a dedovia sa podieľali na vytvorení podmienok pre súčasné generácie. Pretože i oni, aj keď ich bolo málo, pomáhali po boku spojencov bojovať proti fašizmu, proti nacizmu a vlastne za obnovu štátu, z ktorého vznikla neskoršie Slovenská republika. Táto výstava je atraktívna pre každého, kto sa zaujíma o históriu druhej svetovej vojny a dejín vôbec. Výstavy som sa rozhodol zúčastniť z toho dôvodu, že som bývalý vojak, poznám históriu druhej svetovej vojny, proste tak, ako sme sa učili na vojenských školách, a zaujímalo ma, akým spôsobom sú interpretované vojenské dejiny z obdobia druhej svetovej vojny. Vy ste pri tejto príležitosti priniesli knihu, ktorú ste spracovali. Môžete nám ju predstaviť? Áno, predstavujem knihu Vojenské vyznamenania a odznaky Slovenskej republiky. Je to publikácia, ktorá vyšla k 20. výročiu vzniku Slovenskej republiky. Na titulnej strane sú prezentované návrhy vyznamenania vzniku Slovenskej republiky, to znamená k 1150. výročiu Cyril a Metod, príchod Cyrila a Metoda a potom ďalšie veci, ktoré s tým súvisia. Obsah knihy tematicky zapadal do atmosféry výstavy, ktorá vďaka modernej technike umožňuje reprodukovať fotografie na takto vysokej úrovni.